se lo smami non hai nicio sit pede a... Ok, mal som menší FPS drop, sorry, ale... You know how the people say. They say all of you are going to leave the country. Just a bunch of lies. Don't believe Teraz everything you hear. som Find us a new job. u UPR, The money respektíve will come. APR No money, no more PMC. Well, then a come and do do that so we know where UFLL you ma are. ten typek nechcel ani dovnútra pustiť, som sa divil, že prečo ma nechce pustiť, že či je to tým, že som odpojil svoju DVD romku a hra mi išla stále, že či sa to nebaglo, ale potom som zistil, že... Áááá, už asi na mňa prišli. Čo mi ale pripomína, že... Počkaj, čo našim nepřítelem je APR? Dobre, som maximálne zmetený, že či som u APR, alebo UFLL, alebo ja neviem. Počkaj! Však som tu dobre, hádam. Alebo že by tu všetci už mali so mnou nejaký problém? O ktorom skrátka neviem. You get the gist, eh? Go to the greenhouse complex, find the shed with all the pipes, take it out. Payment in stones, Ďakujem. You're on your own here, China. Don't expect any friendly faces out. Jej, som na to sám, ako by som na to vôbec nebol zvyknutý. Že všetci na mňa maximálne serú. Teraz mi pravdepodobne niekto zavolá, že mala pre mňa lepší spôsob, ako tú misiu spraviť za 3... 2... 1... 0. Tak asi nie, no. Á, doškolili sme sa. Čiže... Buď zniš červené pumpy v skleníku, alebo môže skúsiť zistiť, či Goship... Hydromeno nebude mať lepšiu ponuku. Počkať, nerobil som vlastne už tú misiu. Momentiček, momentiček, momentiček. Aha. Ako ja viem, že mal som pravdepodobne tento loading a... Hej, príde mi divné, že... Mám zničiť skleník, alebo v minulej epizóde som neničil skleník? Ako hej, som celkom dosť confused. Pravdu povediac. Ale... Nasrať. Ja som myslel, že som práve u tých APR, ale... What Dr. Kagumba is trying to tell you is that we've got a job and we're looking for a freelancer to take it. Someone like you, China. The APR is providing security for some European agribusiness. You know the type. Blokes in three-piece suits eager to try some funny business with the local ecosystem and no complaints. So APR soldiers guard the farms and in exchange the company gives them all the rabbit food they can eat. We would like you to put a stop to this treachery. The company farm is in the foothills east of town. There's a shed in there, between two greenhouses. It houses the irrigation pumps. You figure out a way to destroy it. Then the scientists would understand that the APR cannot offer protection to anybody. If you can do that job, that is. You get the gist, eh? Go to the greenhouse complex, find the shed with all the pipes, take it out. Payment in stones, same as always. Tak potom som mal dobrý save. Ako dal som aj pokračovať, čiže by mi to automaticky malo dať práve ten save na, na misiu, kde mám ísť, ale... OK. Teraz mi zavolá Goship za 3, 2, 1, 0. Vodal som 3, 2, 1, 0 do piče. Môže mi zavolať, lebo ja som tu doslova na autobusovej zastávke a ďakujem. Tak zistil som, že na ktorej klávese by som mal mať údajne ten ďalekohľad, že na pravom tlačítku myši, čiže... ale to som si zmenil na to, aby som aimoval pravým tlačítkom myši, čo znamená, že mierenie
by sa malo rovnať tomu ďalekohľadu, čo znamená, že vlastne niečo je tu zle. Ako hej, to by nebolo začiatok Far Cry 2, keby som... Dobre, nasrať. Čiže... Modrá je dobrá, alebo... Či počkaj, vlastne si to môžem oddeliť, som zabudol. Čiže modrá, alebo červená, oranžová, karmínová, nepoznám farby, ale chcem sa tam čo najkrajšie dostať. Čiže na to serem, na to serem. Prečo nie? Tak prečo mám pocit, že vo Far Cry 2 sú asi najviac... No, najviac znejú tie zbrane realisticky. Že my sme tu a potrebujeme sa dostať... Dobre, prečo nie? Dostaneme sa na k žltému krúžku. Alebo krúžnici, hovorte si tomu ako chcete. Aby som urobil jednu vedľajšiu misiu, ale ohľadom tej Far Cry 2 Wiki som sa zasmial typu... Pokiaľ chcete dokončiť hru, tak musíte spraviť aj hlavné úlohy do piče. Za prvé, mám pocit, že asi zmenovali tabletku, za druhé, idem doslova na misiu, kde mám získať tú tabletku. Lenže nie, moja hlavná postava si povie, ja či skapem, ja viem, že ona má nejaké hlavné meno, lenže myslíte si, že ja si to pamätám? Keby nie si farár, tak ťa normálne zabijem. Ja aj dokumenty, ešte si nejak mám zobrať. Ktoré sú kde? He is a good man. He'll give you what medicine you need, but you must earn his gratitude. Take these travel papers to him. You'll earn both my gratitude. Výborne. I warn you, the militias attack that place. A teraz sa zase jebať na to miesto, kde sú... Ty kokot! Keby videli, ako držím v ruke tú pištoľ, tak by som skončil rozstrelaný ako sito. Ako hej, viac sa mi páči slovo žešeto, ale... Dajme tomu, že sito je slovenské. Ľudovo slovenské slovíčko a... Hej... Budem proste používať sito. Alebo deravá sieťka. Aj keď to sa podľa mňa úplne neujme. Ja prísam Bohu, pokiaľ zase skapem tam, kde som išiel vyzvihnúť tie lieky od toho idiota, tak budem fakt nasratý. Nejaké som to už spomínal, ale ohľadom tej epizódy, čo som vydal. Naposledy z Far Cry 2. 6 lajkov! Ako viem, možno sa tomu smejete, kurva, ale... Fakt som nečakal, že... ...ku takej hry dostanem toľko lajkov. Čo je fakt super! A všimol som si, že na československom YouTube... ...som jeden z mála, ktorý nahráva hlavnú kampaň Far Cry 2, lebo... Akože full gameplay lomen let's play som videl iba na...
troch kanáloch. Čiže sa cítim celkom posúčený a pokiaľ zase dostanem maláriu, tak sa asi posorám. Dobre, máme akáč, máme pištol, do toho vado a do toho vado, ktoré si môžem strčiť maximálne tak do ryti, aby som zistil, ako to môžem hlboko vopchať, keďže nemám do toho náboja. Ako hej, pokiaľ mám byť kompletne úprimný, tak by sa mi hodilo nejaké vozidlo. Ja mám pocit, že vozidlo tu asi nenájdeme, že? Výborne, teraz nemám ako naschvál tú odstreľovačku. Ale ok, skúsime stealth. Proste bude super action. Stealth poserám za 3, 2, 1... What? Poď, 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 poď mi. Proste úplne typické, oni si ma všimnú, ja ich nie. Skadial. Tačak. Výborne, 6 nábojov, tu si môžem asi niekam strčiť. Preklípať mu do ryti, ale... To mi asi bude na... To si do... Bude srandu. Dobre. Maximálny bordel. Máme. Ulala, no je hovor. Ja najskôr, že som zobral celý ten gulomet s nábojmi a čo mi nedávalo logiku na jednu stranu a na druhú stranu. Proste máme náboje a nebudeme to ďalej riešiť, OK? Proste máme náboje a... A najskôr, že sú tu zapálne fľaše. Dobre, idem čo najskôr za tým kamarátom toho otca, ktorého som zabudol meno a... Predáme mu dokumenty, získame ďalšie lieky na maláriu a potom ideme na hlavnú úlohu. Bude to tým, že som jedol sladké a som trochu viac ani tak nie hyperaktívny, ale... Zebra, ide priamo na mňa, ide priamo na mňa. Ušla priamo na mňa, sorry, je mi to ľúto, že umrela, ale... Proste ešte si svedkami, že išla priamo na mňa. Čo sa toho týka? Na stealth to nedám ani za piču, tu majú obronené auto a... Tu by to auto bu... A dosť. Keby to auto buchlo, tak by som bol nasratý sa na sebe. To som nechcel. A typu ako rozpráva. Práve som podarilo odomknúť tajnú lokáciu. Môžeme byť na seba hrdý. A viete, keby som, by som bol hrdší, keby som proste dal tu skur... Tie skurvené dokumenty tomu typovi. Ťuky ťuk. Tu máš dokumenty. And you have passports. Our friends in back will be happy to see you. Yes, Kosa. Welcome. You have the fever, my daughter too. We will share our medicine. You have travel documents? A komu mám odovzdať tie papiere, prosím? Alebo kam ich mám odovzdať? It is for these little ones we do all this. Godspeed.
Ďakovala. A koľko som dostal tých tabletiek? No, to sa už nedozvieme. Next time. A quick save. Počkať, ako sme na tom s muníciou? Dobre. Do tohto hovada máme muníciu celkom dosť, skôr na dvoch nepriateľov alebo troch pri najlepšom. Keď zoberieme môj aim, toto asi už nerozbehneme, ale... Dobre, ten pohľad... toho mŕtvoľného oka má desi, čiže budeme tiež si vystrieť oko. No, alebo tá hra nie je na to až tak pripravená, aby som mohol niečo také spraviť, ale... Moja chyba. Dobre, teraz potrebujeme ísť na autobus a... dostať sa skrátka ďalej. No a hľadom to, čo bolo na Far Cry 2, Vicky, neviem, či ma niečo vyrušilo, lebo som to povedal, ale tam bolo, že... Pokiaľ chcete hru dohrať, tak musíte robiť aj hlavné úlohy, aťky. Vážne? Kto by toho povedal, že musíme robiť hlavné úlohy, pokiaľ sa chceme posunúť v príbehu, v príbehovej hre. To mi ale prekvapenie, kurva. Ten typek plaktil niekoľko metrov. Kurva, kurva, kurva. Dobre. Ako hej, páči sa mi, že to auto môže byť hociako na piču stave, ale aj napriek tomu dokážeme ho opraviť. Nejakým kúzelným začarovaným spôsobom. Nestačí, nech to auto nebuchne. Kam to je čik-čik domček, okej? Okay? Mám pocit, že asi nie. Do piče! Ako snažil som sa uskočiť, ale dajme tomu, že moja postava je creepel a neuskočila dostatočne. Dobre, nie sme tak ďaleko, aby ma to muselo nutne srať, že ma to spavnulo sem. OK, prečo nie? Proste dostali sme boli skoro na tej autobusovej zastávke, ale... tak díky. Tak díky, poprosím. Toto ich na 100% zmiatlo, lebo myslím asi už, že som mŕtvý, ale to auto proste len tak ide dole s rázom. A dokážu ešte aj zabáčať, ale hej, to je ešte celkom dosť uveriteľné. Ani hovno. No tak. No tak. Dobre, nesledujú ma. Toto sa nestalo. Keď sa pozriem dozadu a práve to napalím do typu, ktorý má pripevnený gulomet na auto. Nerozumiem ti ani slovo. Okrem toho A. Čo ide spievať oné znielku z Levieho kráľa? Aaaa,
Ty skur... Možno sa pozerať na mapu chvíľu, aby som vedel, kam mám ísť? Skurvy syn. Takže ešte raz. Potrebujeme sa dostať k oranžovej alebo modrej a minule sme si vybrali... Moment. Jasné. Dobre, tak ako som zistil, tak autobusom nutne nemusíme ísť. Ja som sa zlakol, ako som omylom stlačil tu F6, že mi to dá quick load, lenže quick load máme na šťastie na F8 alebo 9, čiže sme safe. Ja čakám, kým s týmto autom pristanem vo vode. A dajme tomu, že toto nutne nebude asi hybrid. Výborne, zvládame jazdu úplne na jednotku normálne. Vďaka tomu to dostanem jedného krásneho dňa vodičak. Dobre, robím si píšu, vodičak nikdy v živote nechcem, keďže... mám spomalené reakcie. Plus som veľce skurvený stresátor. A ešte aj... do piče... Pohode. To bol plán. Takto som to presne chcel spraviť. Dobre, ako čakal som, že to preskočím, lenže dajme tomu, že to by nepreskočil ani samotný ICO Auditore da Firenze, ale... Hej... Počkaj, vlastne to môžem uložiť... v jednej oblasti, čo mi bude celkom na nič, ale... na druhú stranu by ma tam malo čakať nejaké auto, ako pri každom ukrytie, čiže... je to celkom... win-win situácia, hada? Jaj, pardon. Sa mi kurva zdalo, že mi niekto ide volať. Tak seržaň, mám tú odstreľovačku, kurva. Opatrne. Hlavne sa neotáčaj a budeme v pohode. Budeme veľce dobrý ka... Povedal som, že sa nemáš otáčať, OK? Nie. Prečo mu nemohli dať takedown, že ho proste raz jebneme kudlou a ska... a dosť. Poď sem. Skurvy si. Keďže som spravil vedľajšiu, tak môj progres sa rovná absolútne ničomu, že? Úprimne, čo som čakal. A čaká nás tu autíčko. No vlastne, je to jedna z vecí, ktorú som čakal, ale... to je teda vedľajšie. A pokiaľ aj s týmto autom pristanem v rieke, tak budem sa fakt pripadať ako... Ja neviem rozprávať do piče. Pripadať ako najväčší idiot. Nazvime to, že tá skala... skala to nebola, ale títo skurvy si nie. Proste tá hra je tak realistická. A pokiaľ to auto buchne vedľa mňa, tak sa asi posorám.
Výborne, idem okolo skurveného ďalšieho kempu, lebo ako keby ich tu nebolo málo, že? Ani hovno. Povedal som, že ani hovno. Ešte niekto? Že sa vôbec pýtam. Že sa vôbec pýtam. OK, ideme tam na vlastnú pesť. V preklade asi umriem. Takže... Tak som sa zvakol, že sa tu zaseklo. Mám rád túto logiku. Zmeníte si zbranie a máte tam... V druhej zbrani je niekoľko viac munície, je to tá istá zbraň, ale na to sa vyserať. Počkaj, stále loknuté. Dobre, tak to asi znamená, že musím poprehľadávať všetky oblasti, aby som sa prelútoval, nemohol zobrať ani veci, ktoré môžem zobrať, ale... Hej, môžem byť spokojný. Ja som si hovoril, že to dá asi zničiť. Nemôžem si opekať marshmallowny. Tak asi nie. Neviem, čo mám ešte zničiť, aby som to mal proste odomknuté, ale... Zhodneme sa na tom, že proste radšej ideme do piču. Nejaká zakomplexovaná píča si všimla, že som mu tu rozstrieľal. Komplexičky. Ako vážne, keby sa ten idiot ešte postavil, tak by... No, som sa posral asi, ako nie úplne od strachu, ale... Mal by som menšie nervíky. Počkaj, ja vážne cez to prejdem, dám C-čko a až potom sa rozhodne sa skrčiť. Whatever. A furt to mám locknúť? Dobre, nasredíme proste ďalej, ideme dokončiť hlavnú misiu. Pokiaľ mi tu táto hra dovolí a nebude sa spomne niekto strieľať ako na druhú stranu, keby začal po mne strieľať, tak ho zabijem a... Môžeme pokračovať, lenže... Jak to tak vyzerá... To by začal. No a keby nie som idiot, tak neodbočím ako to najväčšie prase. Niekam tam, tam do rýchlo. Moment. V pohode. Ja to prejdem, urobil som dopravnú školu v GTA San Andreas. Čo sa dá úplne rovnať v normálnej škole, lebo v bežnej škole robíte drifting. Do piče. Get it up in this body.
tak tu je ten skurvisin, ktorý ma snaží, ktorý sa ma snaží nasrať. A tu je ďalší! Dobre, je babka v sraček, ale zatím je na nervy celkom. Hej, páči sa mi, že... Musím ísť z auta, aby som... Á, to auto je celé jaksi dojebané. Dobre, to auto horí. Dobre, pripravte sa na vitamín NG. Neviem koľko, ale 42 to možno nebude, ja sa až tak dobre nejak nevyznám. Aby. Dobrá fix skurvy. Ok, kde sú tí skurvy... Skurvenci, tu vidím jedného. Tu je druhý. To je asi furt prvý, ktorého som nezabil a mohli by sme ísť doma. Kde by sa nemohli, my sme ešte nezničili ten skleník. Môžem tu dať niekde C4 alebo tak, podpaliť to ako v jednej misii z GTA 5 za Trevora. Ja si to quicksavenem predtým, než robím nejakú pičovinu. Pa-pa! Pa-pa, kokoty! Povedal som pa-pa, kokoty. Ako čakal som, že to buchne, ale... Vraj nie. Dobre, mrdáme. Na to ideme proste, zoberieme nejaké náhodné auto a pakujeme sa odtiaľ tu do piče. Kámo, ten skleník už je zničený, ok, nemusíš mi pomáhať ho ničiť. Proste, nechaj ho byť, on už je mŕtvý. Aj keď hej, skleník môže byť zničený, ale nie mŕtvý, maximálne tie rastliny, ktoré boli v tom skleníku. Dobre, potrebujeme fakt nájsť nejaké auto, dostaneme sa na autobus, splníme... No nie splníme, ale dáme si ďalšiu misiu, zoberieme náboje... Na ktorých mám zdanlivo plno. Dobre, koniec sračiek, potrebujem nájsť vozidlo, ktoré... by mi pomohlo sa dostať proste preč. Lebo dáme tomu, že prečo sa mi nutne nechce ísť. Pa pa! Nemal by som hovoriť, ho kým nepreskočím, čo? Pi. A deky čo? Dobre, to asi neprejdeme. Mrdáč. Ne, ty pi... Ja som vám stiskol Ečko. Moja chyba a potrebujeme sa dostať odtiaľ to, čo najrychlejšie dopíše. Ale že pronto. Ja zapadnem presne do rieky. Skurvené rieky, odkedy sú v Afrike... odkedy je v Afrike voda? Toto bolo celkom dosť rasistické, ofenzívne. Počkaj, moment. Povedal som moment do... OCG.
Occidental Growers Company. OK. Sme zase o niečo mudrejší, aj keď nechápal som ani jedné slovo, okrem grocery, čo je asi potraviny a pravdepodobne tam grocery nebolo, ale... Áno, doslova to musím prečítať ešte raz. Počkať, Growers je asi rastliny, company je spoločnosť a Occidental je... neviem čo. OK, dve slova strok, to nie je až tak zlé, možno by som to dal na trojku, ale... Jasné, mi sa musí zaseknúť. Ja som tak marný. Prebisy. Ako, nesadem ma to, že si neprebil, ale skôr... Počkaj, to mi chcete povedať, že oni toto, čo tu horelo, že by som si na to mohol spraviť marshmallowny. Áno. Proste, lebo tam by sa určite s tým autom zmestil, by the way. Ale okej, našťastie to mám uložené tam, kde už mám hotovú tú misiu, čiže... Máme to safe, I guess. Where'd he go? He's here somewhere. Quick, you should go there! A čo toto, ja som si to neúčil potom, ako som splnil tú misiu. Ja sa fakt posadem sám zo sebou. Dobre, fakt potrebujem sa dostať na autobusovú stanicu. Ako hej, mal by som zistiť od prvej epizódy, za akú hlavnú postavu hrám, aby som zistil jej meno, ktoré vlastne nerozpráva. Ale hej, hovoril som to už v jednej epizóde Far Cry 2, že proste dostalo ma to odôvodnenie, že prečo hlavná postava z GTA 3 nerozpráva, aby ste sa s ňou viac cítili a viac z nej žili. Aby ste sa do nej viac vžili. A ja si hovorím, že... Čo? Hovorím. Kam asi nerovne srandu, ja chcem proste sa dostať na autobusovú stanicu, autobusom sa dostať do stredu celého tohto... Ďakujem. Že ja sa vôbec snažím rozprávať. Keď ma tu ak si nikto nepočúva. Dobre, čiže my sme tu, autobusová stanica, respektíve zastávka sa nachádza nad týmito gigantickými kopcami. Ako aj to už by po mne strieľal, som sa na chvíľu pozrel kútikom oka doľava, že sa tam niečo pohlo a že asi to bude pre mňa agresívne a bude to po mne strieľať, ale... na respektíve útočiť a... Ale boli sme to proste my samotní. No nie my samotní, ktorí sme utočili sami na seba, som na to špecialista, ale... Ja idem úplne niekam do piču, ja. For the fuck's sake. Výborne, tak si to celé obuplávame ako lamanšský príliv. Ibaže dajme tomu, že... Ten, kto ho obopovával, tak ho neobopovával bez ľudí. Inak, hej, vôbec si nevybavujem, že či v tej vode na mňa môže niečo zaútočiť alebo nie, ale... Úprimne ma to celkom naštve. Ale hej, aspoň by to bol nejaký faktor... Ja som sa zlakol, že ja
jebnem takého plasáka a uberem mi to celkom dosť životu, jo. Dobre. Čiže plán je následujúci. Dostanem sa... za takto skurvisina, dúfajme, že je hluchý. A neotočí sa. Kokot je hluchý a neotočí sa, presne ako som plánoval. A... uložím si to v tejto budke, vedľa ktorej ma po ďalšom zobudení bude čakať... krásne autíčko. Počkať, ako sme ďaleko? Počkať, uložiť hru nechcem, načítať hru. 27%, dámy a páni, my robím progres. Not gonna lie. Not gonna lie. Čiže autíčko pripravené tu. Mapa daná tu a stačí ísť iba rovno za nosom. A pokiaľ to neposerem, budem môcť šťastný. Inak je, zistil som, že sú tu aj misie typu asasinačky, ale s tým sa mi jaksi drbať nechce. A pokiaľ zistím ku koncu hry, že ja musím urobiť aj všetky tie vedľajšie, aby som sa dostal až do ďalšieho aktu priamo k šakalovi, aby som ho zabil, tak budem celkom dosť naštvaný. Ešte takáto typická púštna hudba do pozadia a sme tam za 3, 2... piču. Aha. Tak rzy. Kačka Z. Výborne, z mapy môžeme usúdiť to, že neusúdíme nič, keď si to oddialím, alebo čo s tým spravím. Ja pri sám Bohu, pokiaľ zase odpadnem na maláriu, tak sa asi posorám. Inak je ten motion blur, viem, že sa na ňo sťažujem v tejto hre asi už po 50, ale... to je hrozné dopi... Né. Výborné. Proste, áno, v tejto hre nemôžete non-stop bežať, aj keby ste sa veľmi snažili, lebo vaša postava skrátka omdlie. Prečo sa zvidím takto na piču? To je nejaký bug, alebo čo? Ja sa proste môžem dostať k tomu autobusu. Táto hra si že mňa robí piču, že? Ale do kundy, kamo, jebe tej hre! Tej hre fakt zajebalo. Ja sa chcem doslova dostať iba na autobusovú zastávku, je to tak ťažké. Alebo si tá hra skrátka povedala... no sem vlastne nemôžeš ísť, lebo... tuto je skrátka koniec mapy a aby sme ti to vysvetlili, tak proste odpadneš akože... od tepla a dehydratácie. Lebo žiadne iné lepšie odôvodnenie, prečo si odpadol, nás nenapadá. Respektíve nám nenapadá.
Akurát neviem, čo znamená tá pes, že či je to tá priamo tá asasinačka, alebo... si to s niečím mýli. Inak ja ďakujem, že mi húka telefón, že je tu diamant, vôbec by som si ho nevšimol pri pohľade na to, na ten kufrík. Ako je, no nechcem robiť ďalšiu hodinovú epizódu. Výborne, moja postava sa skrátka neprepchá cez okno, ktoré... cez ktoré by sa normálne prepchala, lebo proste... tá hra nebola tak nadizajnovaná, proste si povedali v Ubisofte... ako dáva to logiku, ale proste sorry, je to proste proti skriptom a všetkým pičovinám, ktoré dávajú nejak... ktoré dávajú nejakým spôsobom logiku. Čiže sorry, ale nie. Rovno, pôjdem okolo skurleného táboru, ale počkaj, toto autíčko nevyzerá na zahodenie. To auto nemá kolesa, že? To auto má kolesa! Výborne, nastúpim do auta a okamžite dostanem salvu. Z prostých slov a munície. Á, iba zebra ma naháňa, čiže sme v pohode, dúfajme, že sa neprišla pomstiť za tú jednu, ktorú som zrazil. V pohode, vyrovnali sme. Dobre, nabúrali. Sme v pohode. Poď mi. No tak. Ne. No tak super, no. Díky kokoti. Ja ujdem do púšte a určite si ma nevšimnete len tak v púšti, by the way. Hlavne dávať pozor, aby ma nezrazilo auto, tu máme ďalší diamant, lajky a... no quick save pre istotu, keby sa náhodou niečo rozhodlo sa skurviť a... Ja sa chcem dosebať na autobus, OK? Proste môj jediný cieľ je autobus. A chcem sa pre neho dostať, aby som sa mohol dostať do stredu celej tejto zasratej gigantickej mapy. Prosím. Skúsim si ďalšiu misiu, uložím si to a môžem s kľudom Angličana to vypnúť. Nie. Čiže potrebujem sa dostať do stredu a... už som sa zlakol, že tu nie je žiaden autobus, ktorý by mi... čo si robíte, piču? Ja zabúdam niekedy, že to červené je stred, respektíve tam, kam sa dostaneme s autobusom. To je v piči, je pol šiestej a tma. A hej, počas zimy a takéhoto počasia vznikajú najväčšie depresie. Takže to sa akože budeme striedať, že či budeme robiť misie u E... že u UFLL, alebo ja vlastne niektorá ikona je misia pre ktorých skurvisinov, ale... ako som povedal, je mi to jedno, ja proste mám...
w žiadnej postave v tejto hre vzťah. Dobre, maximálne tak záporákovi, keďže hlavná postava nerozpráva. Flóru som zabil z dôvodu, lebo mi liez na nervy. No, držím. Hang on now. Rozumiem. Výborne, poobchytchávaj ma ako v Outlaste a môžem ísť ďalej. Tadá. Čiže chlapci, čo máte pre mňa nového? Alebo aspoň ty. Oh, Luke is here. The guy works with everybody. Well, that's about to end. You know, this thing with the UFLL has been going on for a long time. Both sides are used to it. Everybody understands it. But I'm a man of vision. The big man measured and measures it to himself. They appear stronger now than ever before, thanks to you, my friend. So how about we make a real change? Destroy the UFLL in the North once and for all. One faction, one leader. You understand what I'm saying? I want Kakumba dead. You're the perfect one for the job. Now, Isaac is coming up on Tamum Lights. He thinks it's hidden, but I know the way. Just follow the river and take the trail up to Gorga Falls. Ah, także... You come back when you are done, we'll have a drink to celebrate. Yeah. And more to come. This is a very rich country, and soon to be our country. To si berem, ďakujem. Misia prijatá. Okay, you can go. Úloha aktualizovaná. Dám si save, prečítam ako... čo mám robiť za úlohu konkrétne. OK. Čiže... Už vedia, že to robím na dve strany. Ako som povedal, mne je to absolútne jedno, nech vedia. Nebude mi chýbať ani jedna strana, ale pozrime si, čo máme robiť. Bež k vodopádom Goka a zabij Gakumbu. Detaily misie. Kousasi mi přikázal, abych se dostal na severní stranu hory Tabamolaetsa k vodopádom Goka. Mám tam zabiť Leona Gakumbu. No, máme zabiť nejakého Gumbu. Dobre, poprosil som ešte jeden telefón, ale ako to môžeme spraviť druhým spôsobom a potom to tipneme. Počkaj, že by druhý spôsob v tejto misii ku podivu neexistoval. Inak je sranda, že teraz neviem, že... kto je APR a kto UFLL, ale... Nasrať. Proste, ako som povedal, dojdem autobusom na miesto a vyzerá to tak, že nakoniec tohto bude vážne ďalšia hodinová epizóda. Ale úprimne, nesere ma to. U veľa videohier som robil hodinové epizódy. Na marku toho, že som to chcel proste čo najrychlejšie dohrať. Čiže potrebujeme sa dostať do pravého horného rohu, čiže autobus... Tento pokiaľ sa nemýlim. Inak neviem, či ešte funguje tá stránka, čo píšu, že potrebuješ pomoc, choďte na stránku www.farcry2.com alebo čo je to za stránku. Počkať. Mám tu doslova ešte krabisovku vedľa seba, čiže tam sa dozvieme, že s ním dozvieme nič. OK, nasrať. Tak to bude hodinová epizóda, čiže ešte máme 5 minút hrania.
pohode zvládame. Pohodka. Dobre, tak asi taká pohodka to nebude, ako som predpokladal, ale kurva. Ale vychádza to úplne podľa môjho plánu. Za predpokladu, že môj plán znie nechať si rozstrieľať auto ako na veci kofre. Dobre, mám také podozrenie, že toto auto mňa sa rozstrieľajú. Dobre, stále ideme. Dobre, nejdeme. Ideme. Poď. Poď. Kurva. Do piče. Do piče. Čiže toto by mal byť asi ďalší úkryt, ktorý si odomkneme na koniec epizódy, ako úprimne prečo nie. Ja, nejaká vedľajšia misia. Prečo nie? No promises, sir. Word of you was spreading and my friend is likely hurt. Look, people are desperate to get out of the country. Bring these travel papers with you and he will... ďalšia misia, kedy môžem získať lieky. Expect the worst. The militias are battling for control. OK, zasrata domobrana proste. Čiže OK, nedostali sme sa na konkrétne miesto, kam sme sa chceli dostať. Na jednu stranu, ale na druhú stranu. Sme sa dostali na ďalšiu vedľajšiu úlohu, kde môžeme získať lieky. Not bad. Not bad. Opravím si auto, lebo prečo nie? Aj tak pri načítaní už to auto nebude existovať, že? Že ja to musím nejako obísť. Mám podozrenie, že asi... Dobre, nasrať, to vyriešime budúcu epizódu, ktorú nebudem natáčať dneska, lebo nemal by som sa až takto premáhať, lebo dajme tomu, že už včera som bol na pokraji vyhorenia. Som naproti. Dobre, tak proti. Kámo, tam musíte aj drahá byť, no? Čiže si vlastne možno zobrať späť akač. To je taká pičovina! Zoberiem si proste akačko, kde sú náboje. Zoberiem si tú zbraň, ktorú som vyhodil naspäť a zrazu tam mám zas náboje, proste... Je to zároveň pičovina, zároveň je to super ves a zároveň ma sereš. Dobre, ten niekde mi poskočil, ale... Úprimne ma to nes... Oni zabili Martyho! Nie toho z Mafie 2, ale toho z Madagaskaru a... Ja by som ich nemal čo súdiť. Moment. To som nechcel, to som tiež nechcel. No vlastne to som chcel a pištol som zameniť. Nechcel. Čiže okej, dámy a páni. Tuto by som to prednešný let's play na hru Far Cry 2 ukončil. V budúcej epizóde pôjdem na ďalšiu hlavnú misiu. A... No za predpokladu... Prečo musím to zapnúť presne tam, kde... sa tá misia bude odohrávať, lebo pravdepodobne by som inak blúdil a nevedel kam ďalej. Čiže... F-teď. Niečo si predstavol sa vám vlúči a serus.